Už táto nedeľa bude špeciálna. Patrí totiž najmilovanejším osobám v živote, našim mamám. Na deň matiek si zaspomínal aj legendárny herec Milan Lasica. Krátko pred nakrúcaním dnešnej časti relácie 7, ktorú uvidíte na obrazovkách dnes večer, som sa stretla s majstrom Lasicom. A ten si s radosťou zaspomínal na svoje detstvo a na svoju mamu. Keď som bol malý, tak v tomto čase sa vždy blížil deň matiek a tak som kreslil pre mamu taký obrázok s mojou fotografiou, aby som jej zablahoželal k tomuto sviatku. Pre všetky skvelé matky má pán Lasica aj krásny odkaz. Želám všetkým matkám veľa radosti a šťastia, aj tým slobodným matkám, lebo sloboda je nadovšetko. Že cenu smíchu dnes už znám, že vracím se zas k dětským hrám, že převleky jsem navždy slík, mám dík. Erika Barkolová, televízia JOJ.